Jo, toto je o mojej kámoške Zike. Tento instrumentál je robím, jak som jej sľubil. Jo, tak si to vypočuj, dneska to uvidíš, jak si chcela. Žiadne zvrhlé veci nehovorím o tebe, len si dobrá kámoška, tak ti to poviem, jak si chcela. Jo, Poznal som sa najskôr s jej otcom, boli sme dobrí kamaráti, vždy sme sa bavili, potom som spoznal ju. Spoznal som ju v besídke, ešte keď bola malá dievčatko, no teraz je to veľká slečna. Veľmi krásna, no ale ja som len jej kamarát, ja som jej jak brat, ona je jak sestra, mám ju rád jak vlastnú sestru, nič ja do toho nepridávam. Toto je o tebe, viem, jak do veci ide učenie, je to lepšie jak mne, lebo ja nie som na dobrej škole, no ty si najlepšia a máš veľa kamarátov, ja takto to neprežívam určite tak ako ty, máš si do partiu, no ja veľmi nie. Ale na mládeži vždy trávime veľa času, vždy sa vieme pobaviť na dačom dobrom. Doma je u mňa prekvapenie, ktoré som vyrobil, no nepoviem si čo to je. Keby som bol u mňa, tak ti to ukážem, nemohli sme sa nestretnúť, mám to zakázané, keby som nevyvádzal, tak by sme sa dneska videli, lebo ja viem, čo môžem robiť. Ešte to neskončilo, no onedlho to skončí, zase sa uvidíme, nebudem mať zákazy, viem, už je to veľa na mňa, keď mám 18, ty si mladšia a nevyvádzaš tak ako ja, máš viac rozumu, tak ako ja. No ja neviem, prečo som sa tak narodil, už veľakrát som si chcel zobrať život, no ale neviem prečo hovorím o mne, keď je to o tebe. Ty si veľmi dobrá kamoška, aj som ti odpustil, aj keď si mi to urobila, ja som sa hneval, lenže hnev nie je k ničomu, lepšie je odpustiť každému človeku. Tebe som odpustil, keď sme boli v Košiciach, tam si to pochopila, už mi nebolo sladké, lepšie je mier, ako sa hnevať na brata, na sestru, tak preto vieš, že už v tebe chovám bratskú lásku a nič iné viac už nepoviem, lebo ja viem, čo môžem a čo nie. Preto ja nebudem hovoriť zlé veci, lebo nechcem sa trápniť, aby si sa nenevala teraz ty na mňa, aj keby si mohla, lenže není dobré oplácať zlom. Ten, kto ti robí zle, oplať mu to v dobrom, to bude lepšie, ako oplatiť to zlom. A to bolo hlavne o tebe, lebo ja viem, čo ja viem a čo nie, viem, že ťa poznám už jak malú. Teraz si veľká slečna, ja sa čudujem, jak pečuješ o sebe, aká si krásna a ako máš dobrú rodinu. A to je cez určite z teba radosť. Z tvojej sestry, zo všetkých, ja viem, že sa dobre máš a tak ti hovorím, že toto som natočil pre teba. Som rád, že máš švedov na Facebooku, že si píšeme, nečakal som, že budeš chcieť tento rap odo mňa, ale som rád, že niekto má zájem, nie si jediná, mám veľa zákaziek, ale ty si prvá, tak to musíš vedieť, Tak sa lúčim s tebou, toto bolo pre teba, všetko čo som chcel a čo som chcel povedať o tebe, lebo ťa poznám a preto viem, že sa ti to bude páčiť. Dneska večer toto dostaneš, to bude odo mňa pre teba len, je to o tebe, tak si to vypočuj, dúfam, že si to bude páčiť, ja sa učím, Michal Michvár sa učí s tebou,